Tercer domingo de Cuaresma. Transformación por la misericordia. Al encontrarnos con la misericordia de Cristo, se nos invita a cambiar. ¿Puedes recordar un momento en el que el perdón dado o recibido provocó una profunda transformación en tu vida o en tu ministerio? Vo väzení som stretla veľa žien. Veľa som s nimi nerozprávala. Celý apoštolát spočíval v počúvaní a osobnom príklade. To ma naučilo pochopiť ich bolesti a starosti. Keď som sa pozerala na ich životy, pochopila som, že aj ja som taká istá a nemám dôvod sa nad nich povyšovať. Služba v komunite, či už ide o multikultúrnu alebo rôznorodú komunitu, prehlbila moju vieru a naučila ma, že misia je o transformácii. Ľudia sa menia, keď sú spolu, učia sa jeden od druhého a podporujú sa.